Joyka s vami, Joyko a Vanadu Festival športu vás pozývajú v sobotu 24. júna do Humenného. Čaká vás program pre celú rodinu. Exhibície športových klubov, veľká autogramiáda známych osobností, Joyko Bike Cup preteky, Sníček Max, vysielanie z mobilného štúdia spravodajskej Joy24 a veľa ďalšej zábavy. Príďte, tešíme sa na vás. Stiahnite si mobilnú aplikáciu Joyka s vami a buďte stále s nami.